Však to hovoril o tej B12, že je na komáre do písla. Daj to pivo a jedeme. Víš, to bys musel vypiť a vyjesť tej 12. Šupa. Dobrá šupa. To kozle. Aké tie kozle. Na nás už nejdu teraz. Chlapci, ale keby ste si išli z Malačka na pivo, tak si dáme ja. Lebo to už by bylo doma. Uhelťáka jedno. Uhelťáka jedno. Tak Malačka jedno. Ty vlastne vy zostávate v Lezáru. Ale u Habánu bych si mohla dať, že to už je určite Malačka. To už ako dohodne. Levarka zbiehneme. Cenzúra. Nie, takéto veci, nie. To my nepijeme, nie. Wow! Taký kozol. Toto